Sono redata. Tomu ver. Podpori dávaj toľko videí. Čo si to? Ryby si kokos. Stačilo. Aj v pohode hrajú. A k tomu Davidovi jedna práca, ako tak budete, ak to k nemu hodí. Čo? Áno, teraz. Tak nalož, ne plný. Aj strážkami. Bože, Vaša, počuj, mobil rýchlo. Čakaj, točím upratovaciu čatu. Rýchlo, lebo si tam behnem. Vaša, ja to spravím. Rýchlo. Čakaj. Vaša, prosím ťa, že mi pošli mobil, lebo neviem, kedy musím zavolať mamke, mi kúpila, ak nám vlasy, rýchlo mi to dá.